Hovorí sa mi o tejto téme ťažko, pretože asi všetci si uvedomujeme, že je to veľa peňazí. My sme to prevzali do ponuky, mali sme vyššiu províziu, lebo sme potrebovali zainvestovať do tej nehnuteľnosti, ale čo sa stalo? Predávali sme za viac. Áno. A na konci dňa ten klient dostal viac, ako by dostal. Presne tak. Takže veľakrát sa stane aj to, že v podstate my sa sami zaplatíme. Viažeme sa k tomu, že ten obchod dokončíme do úplného finále. Vnímaš to, že tie realitné videá sú skôr tvoj marketing? Čiže ešte predtým, ako inzerát išiel von na realitné portály, tak sme sa stretli a už sme zrealizovali obhliadku. Podľa teba teda, ktoré kroky v rámci našich služieb alebo tých procesov, ktoré máme, sú také tie najdôležitejšie pre predaj nehnuteľnosti? Takže ahojte, dnes ste so mnou Lea Minaríková, naša realitná maklérka, s Leou spolupracujeme už rok a pol. Áno, správne. Zhruba rok a pol, Lea je v realitách 2 roky. Áno, tak. A dnes sme sa prišli porozprávať práve o tom, ako robíš realitnú službu, ako sa pozeráš na tento segment, na tento biznis a prečo sa možno rozhodla vstúpiť do realít? Jeden z takých hlavných dôvodov, prečo som sa teda rozhodla začať prácu v realitách, je ten, že som hľadala nejaký taký spôsob života, kde nemusím každý deň robiť úplne to isté a mať takú tú prácu úplne bežnú, že od 8 do 5, ale teda kde budem mať čas možno aj na nejaké vlastné aktivity, respektíve robiť veci tak trošku podľa seba. OK. A našla si to? Myslím si, že som to našla, lebo naozaj je to tak, ako si to do veľkej miery naplánujem ja sama, tým pádom závisí to do veľkej miery odo mňa. OK. Lebo na trhu máš rôzne profesie, mohla si robiť aj finančné poradenstvo napríklad, alebo nejakú inú profesiu, kde by si mohla byť sama sebe pánom. Prečo teda práve reality? Bolo mi to bližšie. Mám taký pocit, že ľahšie sa mi hovorí o bývaní ako o financiách, tým, že je to niečo, čo každý z nás potrebuje a hlavne možno aj ako žena a matka to vnímam ako niečo nevyhnutné a dôležité, mať taký ten domov a celá tá atmosféra toho bývania a táto téma je mi proste bližšia ako financie, čiže asi preto. Bolo to asi také pocitové rozhodnutie. Čo máš teda pocit, že vnášaš do realít? V čom sa cítiš byť možno pridanou hodnotou? Myslím si, že keď ľudia riešia takú veľkú otázku, ako je otázka bývania, čo asi každý z nás rieši raz alebo možno 2-krát v živote, tak majú strach, majú takú neistotu a mám pocit, že ľudia pri našich spoločných obchodoch sa cítia istejší a viac si veria v tom, čo robia a celý ten proces zvládnu jednoduchšie, ako keby to robili sami. Čiže pocit tej istoty je asi práve to, čo vnímam ako najväčšiu pridanú hodnotu, keď robím ten obchod s ľuďmi, respektíve oni so mnou. OK, a keď hovoríš, že teda toto vnímaš ako tú najväčšiu pridanú hodnotu, akí klienti ťa najčastejšie oslovujú? Že vieš to nejako špecifikovať, že máš možno nejakú cieľovú skupinu, lebo že hovorí sa, že ľudia k sebe priťahujú ľudí, častokrát takých, akí sú oni sami. Je to tak, cítiš to inak, alebo ako to vnímaš? Myslím si, že reality sú biznis alebo obchod veľmi vzťahový, takže je to hlavne o ľuďoch, s ktorými už nejaký ten vzťah vytvorený mám. Čiže vo veľa prípadoch sú to známi, prípadne možno oslovia ma spolužiaci z vysokej školy alebo bývalí kolegovia, alebo určite sú to aj klienti, s ktorými som už v minulosti nejaký ten obchod absolvovala a opäť, keď riešia niečo podobné, tak sa na mňa obrátia. Čiže sú to ľudia, s ktorými už nejaký ten vzťah vytvorený mám. OK, čiže už tam je nejaká dôvera, nejaký vybudovaný vzťah. Si na trhu 2 roky v realitách a napriek tomu, čo teda viem, že sa ti deje to, že sa ti ozývajú sami. Reálne ľudia z tvojho okolia sa ti ozývajú sami, čo naozaj niektorým kolegom alebo realitným maklérom trvá nejaký čas, kým sa im ten kolotoč rozbehne. U teba tá história tej spolupráce bola taká, že tie začiatky tiež neboli jednoduché, ak to môžem možno takto povedať, že trvalo to, kým sa ti klienti začali ozývať. Dneska už sa ti ozývajú. Možno vieš byť taká úprimná, možno povedať, že jak si to vnímala na začiatku,
Jak to vnímaš teraz? No na začiatku som to vnímala ako veľmi ťažkú cestu. Stále to tak do veľkej miery vnímam, lebo jedna možno, aj keď môžem povedať úprimne, z nevýhod je pri tejto práci, že nikdy nevieš, čo ťa čaká. Takže nejaká tá forma neistoty tam stále je. Ale ono to tak asi prichádza ruka v ruke. Čiže či už nejaké podarené obchody, následne ľudia možno vo svojom okolí povedia, že mali dobrú skúsenosť, tým pádom sa obrátia na teba aj známi tých tvojich bývalých klientov a myslím si, že veľa robí aj spôsob, aký možno prezentujeme tie naše nehnuteľnosti a celkovo tá naša nejaká reklama, marketing si myslím, že je na slušnej úrovni a aj to je cesta, ako si nás tí klienti potom nájdu. Čiže hovoríš, že tá reklama, ten marketing, to znamená, že reálne sa ti ozývajú aj klienti, ktorí ťa našli vďaka tomu tvojmu marketingu? Že to sa ti teraz deje, že? Áno, áno. Tým, že my tu teda v Reside sa venujeme tomu marketingu dosť výrazne a že teda natáčame aj tie realitné videá, aj celkovo v dnešnej dobe sociálne siete Instagram a Facebook majú silu, tak myslím si, že aj toto je jeden z dôvodov, prečo sa na nás klienti obracajú, čiže keď nás nájdu napríklad na realitných portáloch a páči sa im spôsob, akým prezentujeme tie nehnuteľnosti, tak ich to zaujíme a následne sa nám ozvú. Čiže veľakrát áno, sú to aj ľudia, ktorí nás nepoznajú, ktorí zatiaľ s nami tú skúsenosť nemajú, ale páči sa im, ako to robíme a vlastne to ich privedie k nám. Spomenula si realitné videá. Ja si pamätám tú situáciu, keď sme to tu mali ako veľkú debatu, že či začneme robiť tie realitné videá. Teda vedeli sme, že ich chceme robiť, ale bol to taký troška boj, že vystúpenie z komfortnej zóny, teraz postaviť sa pred kameru a začať hovoriť o tej nehnuteľnosti, ale nejak sme sa do toho dotlačili a dneska to už vnímame ako samozrejmosť. A viem, že si bola jedna z prvých, ktorá ako keby keď sa postavila pred tú kameru, tak si to proste dala takto, hej, že proste aj od kameramana si dostala tú spätnú väzbu, že super, na prvýkrát natočila si to a proste ideme ďalej. A napriek tomu si ten stres pred tým natáčaním mala. Áno, áno. Tak ja keď si tak spomínam, tak pred možno tým rokom, dvomi, to nebolo až také bežné využívať tie realitné videá na nejakú formu reklamy tej nehnuteľnosti, že skôr to boli nejaké ojedinelé prípady, že sme zahliadli niekde videá, ale nerobilo sa to. Dneska už teda, jak tá doba nejak pokročila, tak je to ako keby možno aj nevyhnutná súčasť, keď chceš byť medzi tými lepšími, že teda to video sa má nachádzať možno aj na tom realitnom portáli, aby si aj klienti ľahšie vedeli predstaviť tú nehnuteľnosť. Takže bolo to zo začiatku možno trošku, áno, vystúpenie z tej nejakej komfortnej zóny, ale myslím si, že sme si na to veľmi ľahko zvykli. Nie je to asi nič také náročné. Vnímaš to, že tie realitné videá sú skôr tvoj marketing, alebo vďaka realitným videám sa ti podarilo aj predať nejakú nehnuteľnosť, alebo dostať klienta na obhliadku, ak by tam boli iba fotky, iba napríklad oproti tomu? Myslím si, že tu je odpoveď celkom taká 50/50, že hlavne tie realitné videá pomáhajú v tom slova zmysle, že človek nepríde na akoby zbytočnú obhliadku, pretože z tých fotiek je veľakrát veľmi ťažké si ten priestor predstaviť, že pri tom videu dostáva záujemca ako keby taký lepší prehľad alebo lepšiu predstavu o tom, ako to tam skutočne vyzerá. Takže eliminujeme akoby zbytočné obhliadky aj pre nás, aj teda pre tých potenciálnych záujemcov. Na druhej strane je to, presne ako hovoríš, aj forma možno prilákania zákazníkov, pretože sa im páči, že sme možno trošku v slova zmysle toho marketingu tak krôčik vopred. Vďaka tomu ako keby získavaš nové zákazky, ale vďaka tomu ako keby chodia aj klienti na obhliadky takí tie reálnejšie, lebo vedia si to video pozrieť. Áno. Mali sme teraz jeden taký prípad, viem, že sa ti klient ozval na Einpark, že? Áno. Predal si v Einparku nehnuteľnosť a on sa ti ozval, lebo videl ten marketing, že? Áno, presne tak. Čiže bol to vlastne človek, s ktorým sme sa nepoznali, nebol tam žiaden predošlý nejaký kontakt, ale tým, že videl, že sme predávali kúsok od jeho bytu, teda veľmi podobnú nehnuteľnosť a páčilo sa mu tak, ako sme to mali my spracované, tak na základe toho sa nás rozhodol vlastne osloviť. OK, super. A podľa teba teda, ktoré kroky v rámci našich služieb alebo tých procesov, ktoré máme, sú také tie najdôležitejšie pre predaj nehnuteľnosti? Je to určite niečo veľmi komplexné, čiže každý ten krok, ktorý robíme pre predaj tej nehnuteľnosti, má tú svoju dôležitosť, ale keď by som vyslovene, že mala vypichnúť také tie najviac dôležité,
tak určite je to príprava nehnuteľnosti predtým, ako vôbec dôjde k tomu foteniu, pretože celkovo ten hotelový poriadok a takéto to slovo moderné homestaging, že v podstate naozaj vytiahnuť z tej nehnuteľnosti ako keby ten maximálny potenciál je úplne na prvom mieste. A potom následne profesionálne fotografie, určite aj napríklad 3D obhliadka veľmi výrazne pomáha klientom si predstaviť ten priestor v tom reálnom svetle. Takže je tam toho viac. Vizualizácie sú veľmi dôležité, pretože keď veľakrát vidíme prázdnu izbu, ani nevieme, čo sa do nej reálne zmestí a ako by to tam mohlo vyzerať. Takže toto sú kroky, ktoré pomáhajú tým ľuďom si to predstaviť a tým pádom možno práve veľakrát to je ten dôvod, že zdvihnú telefón a teda na tú obhliadku prídu a už keď prídu, tak sme o krôčik bližšie k tomu možnému predaju. Hovoríš, že keď prídu na tú obhliadku, vieš možno povedať to, že ako chodíš ty pripravená na tie obhliadky? Snažím sa byť pripravená. Čo to znamená? Určite chodíme pripravení už len v tom slova zmysle, že máme pre klientov pripravené všetky podklady, to znamená informácie o nehnuteľnosti, nejaké také tie mesačné náklady, pôdorysy, všetko také dôležité, na čo sa bežne na tých obhliadkach pýtajú. Následne im to dávame aj do ruky, lebo sa stretávame s tým, že tí ľudia chodia na 5-6 obhliadok a oni potom na konci dňa už si ani úplne nevedia spomenúť, alebo sa z toho trošku urobí taký zmätok, že kde som bola, bol tam balkón a bola tam pivnica, že je tých informácií veľa pre tých ľudí, čiže vždycky im teda dávame foldre s informáciami, že keď sa k tomu vrátia, aby presne vedeli, že čo sme si pozerali a na aké nehnuteľnosti sme boli. Lebo možno práve toto sú tie detaily, ktoré môžu rozhodnúť o tom, či ten klient kúpi tú nehnuteľnosť, alebo nekúpi, alebo aký pocit si odniesie aj z tej obhliadky. Áno, určite. Taká tá pripravenosť toho človeka je veľmi dôležitá, lebo aj náš čas je vzácny a teda každý, kto príde na obhliadku, tak si chce odniesť to maximálne množstvo informácií, aké vie. Ale hovoríš teda o týchto krokoch, o týchto detailoch, ktoré možno rozhodujú o tom predaji. My máme niekoľko vlastne nejakých prípadových štúdií alebo situácií, ktoré sme zažili. Či už keď sme prevzali predaj aj po inej realitnej kancelárii, alebo si klient predával nehnuteľnosť sám a podobne. A dostávame sa potom častokrát aj do debaty takej, že čo je pridaná hodnota realitnej kancelárie versus provízia, versus ako keby celá tá služba okolo toho často diskutovaná téma. A toto by som rád s tebou otvoril, že možno ten tvoj pohľad na to, že jednak, či vieš spomenúť nejaké prípadové štúdie, kedy sa ti stalo niečo výnimočné v rámci toho predaja. To je tá prvá otázka a zároveň by som teda na to nadviazal tú cenu za naše služby. A jak to celé vnímaš ty alebo klienti? Tak ak by som mala spomenúť nejakú prípadovú štúdiu, tak možno teraz z prvej ma napadol teda byt, konkrétne bol na Kolibe, dvojizba, ktorý predtým predávala iná kancelária a postupovala skôr takým tým bežným postupom, čiže nejako výrazne do toho asi neinvestovala a to sa aj odrazilo na tom, že k tomu predaju nedošlo. A teda následne nás tá majiteľka oslovila, aby sme to teda nejako vzali do svojich rúk. A bolo treba na tom byte práve spraviť vizualizácie, nejaké tie úpravy. Tým pádom sa nám relatívne rýchlo podarilo predať túto nehnuteľnosť. Čiže vieš byť konkrétna, že čo to znamená, že rýchlo? Že predtým sa to predávalo nejaký čas? Predávalo sa to cca 3/4 rok a neboli tam viac menej ani žiadne obhliadky. Z môjho pohľadu je to z dôvodu, že ten inzerát nebol spracovaný úplne že kvalitne, respektíve nebola akoby z tej nehnuteľnosti nebol tam vyťahnutý ten maximálny potenciál a vlastne keď sme to spracovali my, tak práve aj tými vizualizáciami, určite aj celkovo uprataním tým bytu a uhladením takých tých možno vizuálnych stránok sa nám podarilo z tej nehnuteľnosti urobiť niečo atraktívnejšie a tým pádom prišli už aj prvé obhliadky. Konkrétne stačila jedna, lebo tento byt sa predal z prvej obhliadky. Okay. Takže bolo to rýchle a vtedy má človek taký príjemný pocit, že tá robota má zmysel a že naozaj sme pomohli tej majiteľke. Urobili sme to, čo od nás potrebovala a dobre to dopadlo. To je dobrá prípadová štúdia. Áno. A ja o tebe musím prezradiť jednu vec a to je to, že, alebo teda ešte vysvetlím kontext. My keď klientom predstavujeme naše služby, tak máme pripravenú prezentáciu našich služieb. Áno, to znamená, že s klientom si sadneme, odprezentujeme, čo ideme robiť pre predaj jeho nehnuteľnosti a potom dojde k
k téme cena za naše služby. Hej? Tému nemám rada. Ja o tebe teda prezradím to, že ak môžem povedať, ty si prestúpila z inej realitnej kancelárie, kde ste mali nastavený nejaký cenník, robili ste nejakým spôsobom služby marketingové a podobne a teda cena za tie služby bola nižšia ako u nás. Hej? To znamená, že teraz že verejne idem povedať, že sme drahší ako možno niektoré iné realitné kancelárie. A viem, že s tým sme nejaký čas bojovali. Hej? Že, dajme tomu, že naša provízia je vo výške v niektorých prípadoch, ja neviem, 3,5%, niekedy 4%, niekedy to je 5%, v závislosti od ceny nehnuteľnosti, marketingových služieb. A teda keď sa dostaneme na túto tému a ty klientovi prezentuješ cenu za naše služby, tak ako keby, že ty to tak rýchlo prebehneš niekedy. Áno, ja by som... Čím to je a jak to možno vnímaš teraz, ale teda ešte či to stále tak vnímaš a skús možno nadviazať na túto otázku. Hovorí sa mi o tejto téme ťažko, pretože asi všetci si uvedomujeme, že je to veľa peňazí a v podstate každý si rozmyslí, že teda koľko je do toho ochotný investovať, ale keď si to rozoberieme na drobné a pozrieme si, že je za tým niekoľko mesiacov práce, lebo v podstate tie zmluvy sa uzatvárajú na pol roka, pri domoch aj na 3/4 roka alebo na rok, čiže ono je to dlhý proces a veľa práce a času, ale ten klient to tak určite nevníma. Je to taká dvojsečná záležitosť, ale na konci dňa si myslím, že práve tie služby, ktoré ponúkame, prinesú skôr rýchlejší a lepší výsledok pre toho človeka, pre toho klienta. Tým pádom na konci dňa sa mu to oplatí. To je aj dôvod, prečo to robím a prečo v tom vidím ten zmysel, lebo viem, že na konci sú klienti spokojní a nevnímajú to ako vyhodené peniaze, ale ako niečo, čo malo tú pointu. Ešte dodám, že napríklad, že ja to osobne vnímam ako investíciu do ich nehnuteľnosti a do celého toho procesu, lebo nám sa viackrát stalo, aj pri vlastne tvojich prípadoch, že sme napríklad prevzali predaj, kde predtým bola nižšia provízia, hej? Lenže tej provízii zodpovedala aj služba a marketing. Ten marketing vlastne nepredal tú nehnuteľnosť, alebo ak sa tá nehnuteľnosť predávala, tak sa predávala za nižšiu cenu. Presne tak. My sme to prevzali do ponuky, mali sme vyššiu províziu, lebo sme potrebovali zainvestovať do tej nehnuteľnosti, ale čo sa stalo? Predávali sme za viac. Áno. Predávali sme za viac a na konci dňa ten klient dostal viac, ako by dostal. Presne tak. Takže toto ma tak veľakrát upokojuje, že... Ja som ťa znova na to musel ako keby nejako teraz priniesť na túto debatu, ale... Je to v konečnom dôsledku pre neho lepšie, ako to, že zaplatím menej za tú realitnú kanceláriu, ale reálne aj za menej predám ten byt. Takže veľakrát sa stane aj to, že v podstate my sa sami zaplatíme. Tým, že sa vďaka marketingu podarí predať tú nehnuteľnosť za drahšie, tak je v tom ako keby už zarátaná aj tá naša odmena a tým pádom sú na konci dňa šťastné obidve strany. Ja hovorím to, že tá lacná služba vie byť naozaj nebezpečná pri tých realitách. Áno. A práve kvôli tomu, že nepredáš, alebo predáš vlastne pod cenu. To znamená, že ty si zaplatil menej, ale predal si pod cenu, takže si vlastne na tom prerobil. Presne tak. Čiže je to o tom... Ale toto sa veľmi ťažko vysvetľuje, pretože kým ten klient nemá s tým reálnu skúsenosť, tak berie to skôr ako také tie bežné obchodné frázy, ktoré ale veľakrát nie sú obchodné frázy, lebo vidíme to na reálnych prípadoch, že k tomu tak naozaj dochádza. Takže... Čiže klient, ktorý si tú službu nakoniec cez nás objednal, pochopil a videl v tom zmysel, a samozrejme skúsenosti sú rôzne. Sú prípady, kedy naozaj sa dá predať nehnuteľnosť možno aj mimo marketingu. Skôr by som povedala, že ojedinele. Ojedinele, ale ako keby, že deje sa to. A deje sa to vlastne spôsobom takým, že my vieme spojiť dopyt a ponuku. Hej? Že sme presieťovaní s ďalšími maklérmi. Áno. A vďaka tomu, že sme presieťovaní s ďalšími maklérmi, tak dokážeme tú nehnuteľnosť predať, že off-market. Nejde sa to často, s tým súhlasím, ale raz za čas motýka vystrelí. Napríklad aj teraz sa mi to stalo a mala som takú skúsenosť, že sme nabrali byt do ponuky a vlastne som dala informáciu do tejto našej skupiny maklérov, ktorú teda máme a rovno sa mi tam ozvali dvaja makléri, že niečo tohto druhu hľadajú pre svojich klientov. Čiže ešte predtým, ako inzerát išiel von na realitné portály, tak sme sa stretli a už sme zrealizovali obhliadku. Aktuálne teraz čakám na ich odpoveď, ale áno, teoreticky sa môže stať, že tá nehnuteľnosť sa predá ešte predtým, ako vôbec teda začneme s inzerciou. Čo je skvelé zase pre obidve strany, pretože ten majiteľ predá ten byt ešte skôr ako očakával a takisto my sme radi, lebo v podstate tu končí naša práca. Že sme našli toho záujemcu a vieme už potom pokračovať s ostatnými vecami, ako sú zmluvy a teda dokončenie toho procesu.
OK, zmluvy a dokončenie procesu. To znamená, že ten proces je taký, že OK, že dohodneme sa s klientom na spolupráci. Predstavíme mu naše služby, stratégiu predaja, výšku našej provízie, čo klientovi ostane z predaja nehnuteľnosti a púšťame sa do spolupráce. To znamená, to je to, čo sme teraz povedali. Čiže spravíme marketing, spúšťame kampane. Možno to sme ešte nespomenuli, hej, áno. Že práve PPC kampaň, alebo teda zbieranie lídov, že nielen inzertné portály, ale ešte áno, to je cesta. Áno, že možno to je ako keby ďalšia taká z vecí, ktoré nepatria podľa môjho názoru medzi štandardné služby realitných kancelárií. To znamená, že neprezentujeme nehnuteľnosti len cez realitné portály, ale takisto využívame sociálne siete, ktoré sú v dnešnej dobe, myslím si, že veľmi využívané. A v podstate aj ľudia, ktorí aktívne nehľadajú bývanie alebo nehľadajú nehnuteľnosť, tak to tam na nich vyskakuje. Čiže robíme ako keby také aktívnejšie teda oslovovanie klientov a každý, kto klikne na tento inzerát na sociálnych sieťach, tak my ho spätne kontaktujeme a teda bavíme sa o tom, hľadáte niečo tohto druhu, ak áno, čo to presne je a dohadujeme sa na obhliadkach. Takže nie je to ako keby to pasívne ponúkanie nehnuteľnosti, ale aj takéto aktívne. Čiže ideš tomu kvázi oproti, aby si našla toho klienta. Dobre, a teraz nájdeme klienta. Áno, spravia sa obhliadky, nájdeme klienta a púšťame sa do ďalšieho procesu. To znamená, že preverujeme jeho financovanie, áno. Hej, aby sa niečo v procese nepokazilo, ale ak má klient napríklad vlastné zdroje, čo by si odporúčila predávajúcim, ktorí sa rozhodnú predávať sami napríklad, alebo to robia prvýkrát a nemajú za svoju realitnú kanceláriu, a majú klienta, ktorý je hotovostný. Takže že ako tento proces celý uchopiť tak, aby to nestroskotalo niekde v procese. Áno. Jedna vec je teda tá reklama, ten marketing a nájdenie toho klienta, ale na druhej strane je veľmi dôležitá aj tá druhá časť toho príbehu a to je to sprocesovanie do úplného finále, čiže aby aj tie zmluvy a celkovo prevod tých peňazí prebehol bezpečne. Takže tu sa tiež snažíme klientom pomáhať a teda robiť tie veci tak, aby na konci dňa bol každý spokojný. A pre mňa je veľakrát to doľaďovanie zmluv jedna z najťažších častí, ktoré ten obchod má, pretože nie vždy sa tie dve zmluvné strany dohodnú. Spripomienkovanie zmluv môže trvať dlho, ale teda našou úlohou je aj v tomto usmerňovať obidve strany, aby zmluva bola vyvážená, aby to pre každého bolo fair. A teda čo sa týka tej tvojej otázky, že ak je hotovostný klient, veľakrát ľudia majú aj také divoké nápady, ako je napríklad platba priamo na účet tomu majiteľovi, čo nemusí byť problém, ale v niektorých situáciách to môže byť aj nebezpečné a tomu sa chceme vyhnúť. Takže v tomto prípade vždy odporúčame ideálne napríklad notárskú úschovu, ktorá slúži práve na to, že ten kupujúci si do tej úschovy uloží svoje peniaze a vlastne tie peniaze sa púšťajú majiteľovi bytu až v tom čase, keď on splní všetky podmienky, ktoré v kúpnej zmluve máme. Takže aby naozaj ten proces sa nezasekol, pretože aj to sa môže stať. Aj keď možno jeden zo 100 prípadov, ale nechceme byť súčasťou toho, že sa niečo pokazí. Každopádne, vždy, keď máme hotovostného klienta, alebo teda klienta, ktorý má vlastné zdroje a neberie hypotéku, tak v podstate notárska úschova je to, čo určite odporúčame. A teda, jak si teraz povedal, že je to proces, vlastne, ktorý chráni obidve strany. To znamená, že predávajúci dostane svoje peniaze a teda má istotu, že dostane svoje peniaze, alebo ich má uložené v úschove. Presne tak. Hej, ale kupujúci mu ich teda pustí na základe tej notárskej úschovy až potom, čo sa on stane vlastníkom. Áno, takže on sa stane vlastníkom, peniaze sú pustené, celý proces prebehne a všetky strany sú spokojné. Následne odozdávame nehnuteľnosť a riešime už ten popredajný servis. Áno. Aj ten popredajný servis je podľa mňa dôležitý už len z hľadiska takej pocitovej tých klientov, pretože oni vedia, že až do toho konca obchodu sme s nimi. Napríklad môže sa stať aj to, že dôjde k pozastaveniu zavkladovania. Sú to také nepríjemné situácie, s ktorými človek nikdy nepočíta a zrazu vám príde e-mail, že sme pozastavili. Teda to zavkladovanie, ľudia zostanú z toho takí vyplašení, že teraz čo, že veď už mám podpísané zmluvy a teraz sa na mňa napríklad tá kancelária že vykašle, ale v podstate je to našou úlohou aj čo sa týka nejakých zmluvných záležitostí, že teda viažeme sa k tomu, že ten obchod dokončíme do úplného finále, čiže až do bodu, kedy sa ten kupujúci stane oficiálnym majiteľom na liste vlastníctva. Takže aj toto sú také tie situácie, kedy sme tam pri tom klientovi, pomáhame mu a hovoríme teda, aké sú ďalšie kroky na odstránenie napríklad nejakého problému. Kataster si vypýta nejaké ďalšie podklady, ktoré doplňame a vlastne až do
protokolárneho odovzdania nehnuteľnosti a prepisu energií ho sprevádzame pri tom procese. Takže podpisom zmluvy spolupráca nekončí, áno, ale práve naopak dokončujeme celý proces. A ty si na začiatku spomenula to, že vnímáš to, že ľudia sa na teba obracajú vďaka tomu, že cítia ten pocit nejakej istoty a bezpečnosti v celom tom procese. A to si vlastne teraz potvrdila práve tým, že dokončuješ celý ten proces do úspešného konca, áno? Áno, a určite aj to, že od začiatku až po ten koniec sme pri nich. Aj to, že ak sa vyskytnú neočakávané situácie, tak aj vtedy vlastne sme tam a sme ako keby pripravení teda to riešiť. Takže áno, myslím si, že... Aká neštandardná, nečakaná situácia sa ti možno stala počas tvojej kariéry realitnej maklérky? Ja viem, že ich bolo veľa. Bolo ich strašne veľa. A naozaj som si myslela, že tie obchody prebiehajú viac menej rovnako, že stále je to ten istý proces dokola, ale nie je to pravda. Naozaj to závisí od strašne veľa, je tam veľa premenných. A neviem, ani ktorý by som vypichla, že bol taký najzaujímavejší, ale možno by som si spomenula na obchod, kedy bol problém so správcovskou spoločnosťou, ktorá napríklad nechcela spolupracovať pri tom predaji a v praxi sa tým pádom byt stal nepredateľným. Čiže ten majiteľ by tu vôbec netušil, aké kroky teraz má podniknúť na to, aby tento problém vyriešil. Takže naozaj kontaktovali sme, využili sme kolegov, právnikov, možno nejaké kontakty, ktoré máme, aby nám poradili, že čo v tomto smere. Ja keby predávam sama, už by som mala naozaj nervy v kybli, keby túto situáciu mám riešiť ja. Podarilo sa to doriešiť? Podarilo sa to doriešiť, aj my sme sa tu zapotili v rámci kancelárie, ale áno, ako obchod prebehol úspešne. A myslím si, že ten klient by doteraz veľmi rád povedal, že je rád, že s nami robil. A že to naozaj pre neho bola pridaná hodnota, lebo neočakával to a stalo sa. Ja som veľmi rád a vďačný za to, že tu máme v tíme kolegov, ktorí pristupujú k tej práci a k tej službe tak ako ty a viem, že je nás tu viacej a to je presne o tom, lebo ľudia majú rôzne skúsenosti s maklérmi, s realitnými kancelármi a podobne a našou úlohou je ako keby pozdvihnúť tú službu a prinášať tú pridanú hodnotu a ukázať, že naozaj sa to dá robiť dobre, dá sa to robiť inak. Takže ja som za to vďačný a díky aj za tvoj prístup. Možno nejaká otázka, lebo bavili sme sa čisto iba o predaji, robíš aj prenajmy? Robíme prenajmy, áno. Ja viem, že robíš veľa prenajmov. Áno, aj prenajmov. Aj to je veľmi veľakrát zaujímavá cesta, lebo aj tie prenajmy vedia byť niekedy komplikované, takže áno, venujeme sa aj tomu. OK, super, takže komplexná služba, predaje, prenajmy, na to sa ľudia na teba môžu obratiť, keď budú záujem spolupracovať. Takže ja by som ešte možno povedala aj to B, že aby to teraz nevyznelo, že všetko robíme skvele, že naozaj aj my sa počas tých obchodov strašne veľa vecí učíme, lebo sú to aj pre nás nové situácie. A myslím si, že práve tým, že je nás tu v tíme viac, že sú tu aj služobne starší kolegovia, tak máme sa na koho obracať, vieme sa poradiť a viac menej pri každom obchode sa tu medzi sebou radíme, pretože čím viac hlav, o to lepšie. Takže toto nie je len o jednom predajcovi, ale je to podľa mňa skôr o celom tom tíme, ktorý tu máme. Teda či už od právnikov, manažérov, možno vás ako majiteľov. Z každej strany sa v podstate vieme poradiť a to je to, čo na konci dňa pomáha tým klientom. Super, ďakujem pekne. Možno, neviem, či chceš ešte odkázať niečo na záver klientom, ktorí zvažujú predaj nehnuteľnosti? V podstate by som asi povedala, že pripravte si nervy, pretože vždy každý predaj je svojím spôsobom stresujúci, nakoľko sa jedná o veľa peňazí. Okay. A druhá vec, že vyberte si toho správneho partnera, človeka, s ktorým sa vám bude dobre komunikovať, komu veríte a potom už len veľa šťastia.